V sobotu sa na plochodrážnom štadióne v Žarnovici uskutočnili najväčšie preteky v tomto roku, a síce kvalifikácia do Grand Prix. Pôvodne mali nastúpiť jazdci z 15 krajín, ale pre zranenie Francúza Bergera v Poľsku ich nastúpilo len 14. Nahradil ho preto náš Jakub Válkovič. Videli sme jedno zo štyroch kôl, z ktorých sa postupuje do Grand Prix Challenge v Pardubiciach. Postupovali od nás zatiaľ traja, uvidí sa, či z Lonika postupí Čech, ak nie, tak len tí traja postupujú plus Čech, ak áno, tak štyria od nás. Naše farby hájil okrem spomínaného Jakuba Válkoviča aj Maťo Vaculík. No, očividne nemal svoj deň. Vo 8. jazde prišiel do cieľa ako tretí a 11. jazdu pre technické problémy ani nedokončil. Stalo sa, že v tej jednej jazde, kde dá sa povedať, že som viedol zo štartu, tak už hneď do nájazdu zo štartu som cítil, že sa mi odkrútilo víčko palivovej nádrže a už som cítil, ako celé palivo mi ide von z nádrže, a dá sa povedať, že už po 40 metroch, 50 som vedel, že to nedojazdím, a akože skúšal som ešte možno to jedno kolo nejako si prikryť tú nádrž rukou, aby tam nejaká nečistota nešla, nejaký kamienok, aby sa nezadral motor, ale už potom som sa sústredil skôr, kde to bezpečne odparkujem, aby som neurobil nejakú nebezpečnú situáciu, či už pre seba, alebo pre kolegov na dráhe, a škoda. Sklamanie fanúšikov nad jeho smolným dňom na domácej dráhe bolo očividné, ale možno práve preto, že boli už zvyknutí na to, že Maťo prechádzal cieľovou páskou vždy ako prvý. Je to pre mňa aj osobne šok, ako ja si tiež nepamätám, kedy bol tu v jazde tretí, respektíve aby tu nepostúpil, ako bolo to vidno aj vlastne na záver pretekov, taká atmosféra, chýbalo to, a fakt len teraz si človek tak spomenul, aké to boli časy, keď sme nemali jazdca takéhoto formátu, hej, ale ja viem, že to bol iba taký jednorazový výpadok pri práci, ktorý sa stáva, najbližších 10 rokov bude stále len na tom prvom mieste v Žarnovici. Ja by som aj možno ospravedlnil mojich mechanikov, pretože druhú jazdu sme mali trošku takú chaotickú, došiel som tretí a pred treťou jazdou sme skúšali dve motorky a možno nejakým nedopatrením proste sa to zabudlo skontrolovať, tá nádrž, čo naozaj sa mi stalo naposledy, ani nepamätám kedy takáto vec, ale to sa deje, to akože ľudia sem tam spravia chybu, ja tiež robím veľa chyb na dráhe a ja tu nebudem ani nikoho za to nejakým spôsobom obviňovať. Treba ale povedať, že v ostatných jazdách prišiel do cieľa ako prvý a nazbieral celkovo 10 bodov, čo ale stačilo v týchto pretekoch len na 5. miesto. Lepšie v sobotu zajazdil Brit Robert Lambert a Rakúšan Brady Kurz, ktorí nazbierali zhodne po 12 bodov a museli si dať ešte jednu rozjazdu o 3. miesto. Na stupeň víťazov sa nakoniec postavil Kurz. Na stupienok s číslom 2 a 13 bodmi sa postavil Poliak Patrick Dudek, no a víťazom so 14 bodmi sa stal Dán Anders Thomsen. Ja a Maťo sme dobrí kamaráti, kolegovia, a dobre spolu vychádzame. Mrzí ma, čo sa mu stalo, no dnes asi nemal svoj deň, hlavne s technikou. Ja som rád samozrejme, že som vyhral, lebo toto je moja obľúbená dráha. Je široká, dá sa tu rýchlo jazdiť. Páči sa mi tu na Slovensku. Najväčšie preteky v roku má síce Žarnovica za sebou, no nie sú posledné. 21. a 22. júla sa na plochodrážnom štadióne uskutoční finále majstrovstiev sveta a Európy, ale 125.